Aj počas tohto ročných prázdnin môžu holíčske deti prežiť niekoľko letných týždňov zmysluplne pri hrách a zábave. Centrum voľného času prišlo opäť s ponukou zaujímavých, tematicky zameraných denných táborov. Ten prvý organizátori nazvali Divoký západ. Tento rok máme dokonca viacej detí. Trošku sme zvýšili limit, počet detí. A bol tak toľko veľký záujem, že sme museli niektorých odmietnúť, čo mi je veľmi ľúto. Ale ak sa opýtate detí, ja myslím, že to je dobré, že sa nám tá myšlienka páči. Sme sa sami dokonca prezvykli a hráme sa aj my. Oblečení v štýlových kostýmoch sa deti s chuťou vžili do úlohy indiánov, šerifov a pištoľníkov. Takmer ako vo filmovom westerne sme sa počas našej návštevy cítili aj my. Priestormi centra voľného času zneli indiánske bubny. U týpy pred táborovým ohňom sa konala slávnosť sprevádzaná rituálnymi tancami. Tá správna atmosféra vládla aj v nedalekom salúne, zaplnenom kovbojmi a pištoľníkmi. Nohy na stole, v ústach cigary, pred sebou pohár whisky. Nechýbali kartári, hazardujúci pri pokeri. Ďalšie obohatenie programu a spríjemnenie spoločných chvíľ priniesla návšteva trojice indiánskych nadšencov z občianskeho združenia Pine Ridge z Krupiny. Porozprávali deťom veľa zaujímavého zo života a zvykov amerických indiánov, ukázali im, ako sa hrá pôvodná indiánska hra lacrosse. Pôvodný názov bol Bagataway, čo znamenalo vlastne malý brat vojny. Indiáni to používali vlastne na precvičovanie sa v mierových obdobiach vlastne na boj. Hrali to kopeckrát celé dediny, dedina proti dedine, stovky bojovníkov na kilometroch územia a veľakrát sa stalo, že behom mesiacov padol jeden gól. Máme tu aj originálnu vlastne indiánsku drevenú lakrosku vyrábanú čisto prírodnou cestou z umelých vlastne koží, z dreva, čo vlastne používali oni. Vasu Kiena a jeho indiánski priatelia zasvietili deti aj do tajov streľby z luku, či zhotovania pletených náramkov a ďalších tradičných ozdôb. Nemenej zaujímavé boli aj ukážky indiánskych zbraní a nástrojov vrátane tomahawkov. Pôvodné zbranie boli z kostí alebo vlastne z kameňov opracované, takže vlastne toto už boli také už z tých čias, z tých belochov od toho 17. 18. storočia a vyššie. Takže vlastne potom ďalej sme tu mali bojové kije, ktoré zase boli vyrábané buď čisto vlastne prírodnou cestou z dreva, alebo takto vlastne prevzaté od belochov, oštepy, ako bolo vlastne dýky s rôznymi typmi výroby, od kožených cez vlastne kvilované alebo korálkované, ako vlastne aj táto košela vlastne korálkovaná. Indiáni sa rádi zdobili. Veľmi radi boli, čo najfarebnejšie, čo najpestrejšie oblečenie bolo, tak to oni mali radi. Ďalej luky, lukostrelba, vlastne originálne pôvodné šípy, ako aj tie teraz tie moderné, ktoré sa používajú na lukostrelbu. Program úvodného turnusu tým však zďaleka nekončil. Na účastníkov tábora nesúceho názov Divoký západ čakali ďalšie zážitky a dobrodružstva. Zajtra nás čakajú, keď bude teda priaznivé počasie, koníky, výlet do Skalických hôr. Deti, to bolo tajomstvo, teraz som to prezradila, vedľa mňa deti stará, ale budú sa teda voziť na koníkoch, budú niečo sa o nich dozvedia. Potom máme ďalšie, budeme robiť aj také, že sami si vyrobíme koňov, budeme mať taký vlastne takú, teraz by som prehliadku tých indiánov a prehliadku kovbojov, aké boli rozdiely. Oni používali kovboji sedlo, indiáni nie a všetko. Nemáme to zamerané na to, že by sme bojovali proti sebe, ale na to, aby sa deti naučili, že aj indiáni, aj tí kovboji boli kamaráci. Na takémto čakajú nás súťaže, máme toho veľa nachystaného a dokonca ešte si budeme vyrábať nejaké šperky. Budeme dokonca hľadať, v piatok máme pripravené, budeme hľadať poklad, niečo ako poklad na Striebornom jazere, takže nejaký poklad indiánov. Prázdniny v centre voľného času pokračujú ďalšími dvomi turnusmi. Zábavu, dobrodružstvo i zrušenie sľubuje nielen vojenský tábor.
ale tiež turnus s názvom Cestovanie v čase.